Na tomto mieste tu môžem za Progresívne Slovensko povedať, že na LGBTI plus ľudí budeme myslieť nielen v našom programe, ale hlavne po voľbách. Tak, ako to robíme od vzniku PS. Ako vidíte, každá strana má svoje priority. Naozaj už stačilo zaoberať sa témami, ako je LGBTI+. Ľudia majú vážnejšie problémy a po voľbách sa práve tými problémami musíme zaoberať. Predstavte si každodennú rutinnú činnosť človeka. Idete do obchodu, idete napríklad na poštu. Ste vozíčkár alebo mamička s kočíkom. Otázka, dostanete sa na tú poštu alebo na tie úrady, kde tá bezbariérovosť nie je? Je podľa vás dôstojné, aby sa čakalo na ulici pred poštou práve tým mamičkám s malými deťmi alebo invalidným dôchodcom? To, že prídu zamestnanci pošty, vybavia ich, ale je to podľa vás dôstojné? Veď riešenie je na dosah ruky. Stačí schodisková plošina, ktorá by tento problém naozaj vyriešila. Alebo chceme betonovať? Myslíme, prosíme, na najzraniteľnejšiu časť obyvateľstva a skúsme im pomôcť odstránením mentálnych, fyzických a informačných bariér. Majme za prioritu pomáhať ľuďom s ťažkým zdravotným postihnutím a našim seniorom. Dajte mi prosím do komentáru, kde všade sa s takýmito bariérami stretávate. Ďakujem.